Počúvate iné z doucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. 13. dôchodok dali, 18 miliard vzali. Komentár napísal Radovan Ďurana pre denník Postoj. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Nad druhým dôchodkovým pilierom sa opäť zlietajú supy. Vláda začala už tým, že od nového roka znížila výšku príspevku z 5,5 na 4%, čím si pre seba získala príjemných 400 miliónov ročne. Dlhá a strastiplná cesta druhého piliera je za 19 rokov jeho existencie posiata zásahmi do jeho fungovania. Medzi tie najvážnejšie patrilo zníženie sadzby odvodov, zavedenie povinných garancií, niekoľko jeho otvorení, ktoré umožnili presun sporiteľov nazad do prvého piliera, ale najmä ich presun do garantovaných, teda dlhopisových fondov. Dlhopisové fondy sa vyznačujú tým, že sú stabilnejšie. Daňou za stabilitu je však mizerný výnos. Kým indexové fondy od svojho vzniku v priemere vynášali cez 10 ročne, dlhopisové sa motajú okolo 1 To je pri dlhoročnom investovaní obrovský rozdiel. Dnešná hodnota majetku sporiteľov v dôchodkových správcovských spoločnostiach je okolo 15 miliárd eur. Výpočty ekonóma Jana Šeba hovoria, že ak by neboli nastali tieto vládne zásahy, mohol mať dnes majetok sporiteľov hodnotu o 18 miliard vyššiu, teda okolo 33 miliard eur. Preratava túto hodnotu presne na jedného sporiteľa nemá zmysel, keďže vládne zásahy menili aj zloženie sporiteľov. No bavíme sa o tisíckach eur na každého budúceho dôchodcu. Ale čo sa stalo, už sa neodstane. Dôležitejšie v tomto momente je, čo sa s druhým pilierom stane ďalej. Ako prednedávnom napísal môj kolega, druhý pilier je posledná tučná klobása na stole. Nová vláda si z nej už odhryzla spomínané zníženie príspevkov, no to môže byť len začiatok. Tu musíme pripomenúť, čo je úlohou druhého piliera. Jeho úlohou je presunúť dôchodkovú dieru z budúcnosti do prítomnosti a rozložiť ju v čase. Prečo? Pretože dnes dvoch dôchodcov v štátnom priebežnom dôchodkovom systéme živí zhruba 5 pracujúcich. O 30 rokov to budú už len traja pracujúci. Druhý pilier núti preto dnešnej vlády v čase demografickej hojnosti vytvárať rezervy pre časy demografickej mizérie. Takzvaná diera v sociálnej poisťovni, ktorú druhý pilier dnes vytvára, preto nie je chybou, ale jeho želanou vlastnosťou. Druhý pilier núti dnešné vlády hľadať peniaze pre prvý pilier, pretože dnes je to oveľa ľahšie, ako to bude o 15-20 rokov. Najmä po zavedení indexových fondov je druhý pilier zároveň pomerne lacným, bezpečným a jednoduchým spôsobom, ako aj skladník ve šroubárne môže zhodnocovať úspory na svetových trhoch nezávisle na výkonnosti slovenskej ekonomiky. Toto je ale zároveň politickou slabinou druhého piliera – jeho skutočný prínos ocenia o dve dekády až dnešní štyriciatnici a mladší. Lenže výhľad vlád, obzvlášť populistických, smeruje len po najbližšie voľby. A druhý pilier ponúka hneď dvojitú lákavú korisť. Prvou korisťou sú pravidelné platby, v súčasnosti hodné zhruba miliardy eur ročne. Druhou korisťou sú samotné úspory v hodnote 15 miliard. Čo druhému pilieru hrozí, ak sa čitateľ bojí, že smeru v mojom texte neopatrne dám návod, tak zbytočne. Väčšinu ťahov má už smer vyskúšaných v praxi, konec koncov ešte čerstvé je zníženie odvodu na 4 ktoré má zabezpečiť zdroje na výplatu 13. dôchodku. Nad ďalšími sa už nahlas filozofuje najmä cez Branislava Ondruša, tajomníka ministerstva práce, a dnes už čerstvo zvoleného poslanca Európskeho parlamentu za stranu HLAS hrozí ďalšie zníženie príspevkov. Každý percentuálny bod predstavuje dnes okolo 250 miliónov eur, čo je viac než dosť na všimné pre policajtov, reperov alebo aj zníženie deficitu štátu. Pre druhý pilier by to znamenalo presun do akéhosi zombie módu. Čím dlhšie by v ňom bol, tým menej relevantný by sa pre zabezpečenie budúcich dôchodkov stával. Kreatívnejší môžu byť v snahe siahnuť na samotný majetok drze znárodnenie nepredpokladám. Bolelo by právne aj politicky. No môže prísť k ďalšiemu otvoreniu druhého piliera. Štátny pilier totiž vďaka krížovému dotovaniu, solidárnym faktorom vo výpočte dôchodku a kreditke v štátnom rozpočte, myslí sa financovanie deficitu sociálnej poisťovne, ponúka nízkopríjmovým sporiteľom vo vyššom veku potenciálne vyšší dôchodok. Daňou je to, že to bude musieť zaplatiť ďalšia generácia. Tento argument však na Slovensku príliš nefunguje. Takéto otvorenie môže potenciálne osloviť niekoľko desiatok tisíc sporiteľov a znamenať presun zhruba 1 miliardy eur do sociálnej poisťovne. Dá sa to však opakovať každých pár rokov. Vláda okrem toho môže manipulovať s regulačným rámcom sporenia. Napríklad donúti správcovskej spoločnosti investovať do slovenských aktív. Túto naivnú politiku presadzujú aj niektorí slovenskí ľavicoví ekonómovia, napríklad Brigita Šmegnerová. To by totiž znamenalo, že dss by mali na výber najmä rôzne formy slovenských štátnych dlhopisov. To, že by to opäť znamenalo nižšie výnosy, je ten menší problém. Väčší problém by bolo, že druhý pilier by sa týmto krokom stal vlastne len kópiou prvého piliera, pretože by dôchodkový systém naviazal na slovenskú ekonomiku a slovenské verejné financie. A to je presne to, čomu sa pri druhom pilieri chceme vyhnúť. No regulačnou politikou by sa vláda mohla pokúsiť druhý pilier úplne zničiť. Stačilo by zaviesť také podmienky, ktoré by donútili DSSK opustiť trh, Napríklad povinnosť uhrádzať straty v investičnom portfóliu. Následne by vláda založila štátnu dss do ktorej by sa aktíva previedli a, voilà, 15 miliárd k dispozícii pre nich. A dôchodková potopa pre nás.